svadobní hostia, nadišla chvíľa, kedy sa z našej nevesty má stať pani. Preto mi dovoľte, aby som sa jej opýtal prvú základnú otázku. Nevestička, pýtam sa ťa prvýkrát. Dáš si vienok sňať alebo hlavku sňať? Hlavku, ukáž. Hlavku sňať? Jasné, no môžeš začať. Ty si Gustav. Moja parta, zelený veniec, našiel mi ju družba, švarný mladenec. Nevestička, ja sa ťa pýtam druhýkrát. Pozri na to. Ten je už ostrejší. Dáš si vienok sňať alebo hlavku sňať? Pomaly. Môžem to aj požičať? Hlavku. Hlavku sňať. Tieto sa nechcem toto spraviť. Si odvážna. Parta moja parta, zelený veniec, našiel mi ju družba, švarný mladenec. Nevestička, pýtam sa ťa tretí a posledný krát. Aha. Daj mi, slušne. Dáš si vienok sňať alebo hlavku sňať? To ti už nedám do ruky. To máš poslednú možnosť. Sa bojíš, čo? Moja sa nestúdia. Ja by tebou by som neváhal. Dobre. Vienok. Vienok sňať. Máš to ľahšie. Vienok sňať. Daj. Zbor, moja drahá sloboda, už sa musím rozlúčiť od teba. Veneček som uvila, na hlavku položila, dnes do stavu manželského vstúpila. S Bohom, moja drahá mamička, čo si nachovala od malička. Za lásku ti ďakujem, s tebou sa rozlúčujem, dnes do novej rodiny už vstupujem. S Bohom, môj najdrahší tatíček, čo si mi zarábal na chlebíček. Za starosti ďakujem, s tebou sa rozlúčujem, dnes do novej rodiny už vstupujem. S Bohom, moja drahá sestrička, čo sme spolu vyrástli od malička. Za Lauriku ďakujem, s tebou sa rozlúčujem, navždy tvojou sestričkou ja zostanem. S Bohom poviem bratom dnes v noci, čo mi boli vždy na pomoci. Za všetko vám ďakujem, s vami sa rozlúčujem, navždy vašou sestričkou ja zostanem. S Bohom, môj deduško jediný, čo máš úsmev na tvári vždy premilý. Za všetko ti ďakujem, s tebou sa rozlúčujem, navždy tvojou vnúčkou ja zostanem. S Bohom, moja
za všetko ti ďakujem, v srdci ťa opatrujem, každý deň ja na teba si spomeniem. S Bohom, moji drahí priatelia, čo sme spolu chodili na veselia, za priateľstvo ďakujem, s vami sa rozlučujem, navždy vašou priateľkou ja zostanem. Podajže mi môj najdražší ručičky a zaveď ma objať naše mamičky. Moja bude aj tvoja a moja bude tvoja. My budeme jej deti obaja. Moja bude aj tvoja a tvoja bude moja. My budeme jej deti obaja. Teraz poprosím sňať ten vienok, ktorý si nevesta tak prijala sňať. Znamená, že bude aj Marik? Takže, drahí svadobní hostia, teraz tu vidíte pani a pána Luščíka. Konečne sú to není nevesta a ženích, ale náš nový manželský pár. Poprosím 8 silákov. Vážne siláci, prídite sem. Chlapi, 8 silákov poprosím. Môžem si ja si berem jeho určite. Silnejší na predné nohy,
slabší na zadné musia byť nakladení dozadu do operadla. Zdvihneme ich. Počkaj, tu nemám vody. Musíte predobíhať. Ženy, nevesta. A trošku ich doprovodíme. Aká je to pekná rúža, keď poboská žena muža. Aká je to pekná rúža, keď poboská žena muža. Ešte, krajšia fialočka, keď poboská frajeročka. Ešte, krajšia fialočka, poboská frajeročka. Ďakujem pekne, môžeme ich spustiť, teda trošku nižšie. Zatlieskame im, oni nás teraz na chvíľočku opustia. Ľubo si vyskúša, ako sa vyzliekajú komplikované šaty. Ešte dáme jeden, áno. Pán starejší už vás posielal prezliekať za žiadne také. Teraz ešte ten mladomanželský, teda novomanželský. A vy ostatní kľudne môžete dokola. Ja si myslím, že ich ešte kľudne možno aj potom vytancovať. Veľmi rýchlo, veľmi rezko. Vy už ste to síce spravili ešte pred začerčením. Ale toto je tá pravá tradícia. Takže len stačí, keď okolo zatancujete a potom pán starejší si ich odobere. Keď Ľubo dá signál, pán starejší sa porúča.